Mám 45 rokov a nikdy som nepodstúpila estetický zákrok. Dnes by som sa s vami chcela podeliť o to, prečo som sa vždy rozhodla pre cestu starostlivosti a nie hľadanie rýchlych riešení. O svoju pleť som sa starala od mladosti. Nie preto, že by som sa bála vrások, ale preto, že som vždy verila, že starostlivosť, ktorú venujem pleti dnes, uvidím o pár rokov neskôr. Ako vizážistka sa stretávam s množstvom žien. A čím som staršia, tým viac si uvedomujem, že krásne líčenie nezačína make-upom. Začína pleťou. Začína rozhodnutím venovať čas sama sebe. A možno práve preto táto séria nebude len o pleti. Pleť je len prvá kapitola. V skutočnosti je to o vedomých rozhodnutiach. O rozhodnutí starať sa o seba. O rozhodnutí veriť si. O rozhodnutí nestratiť samu seba popri všetkých povinnostiach. A o rozhodnutí objaviť svoj potenciál. Ak vás táto téma zaujíma, budem rada, keď budete na tejto ceste spolu so mnou.